Máme tu 5. diel prerábky našej chaty. Keďže sme sa vám dlhšie neozvali a práce medzi tým poriadne pokročili, poďme si najskôr zrekapitulovať všetko, čo sa nám za posledné obdobie podarilo. Jednou z prvých vecí, do ktorých sme sa pustili v uplynulých týždňoch, boli prípravy budúceho sprchového kútu. Miesto, ktoré bolo ešte nedávno len prázdnym rohom chaty, začína postupne dostávať svoju podobu. Pokročili sme aj s novým kúrením, obehovým čerpadlom a radiátormi, ku ktorým sa ešte dostaneme o niečo neskôr. A potom prišla časť, ktorá zmenila atmosféru celej chaty asi najviac. Okná. Pôvodne sme uvažovali nad veľkou terasou, no čím viac sme plánovali a počítali, tým viac sme si uvedomovali, že by išlo o investíciu v desiatkách tisíc eur. Nakoniec sme sa rozhodli ísť trochu inou cestou. Namiesto terasy sme stavili na veľkometrážne okná. Naším cieľom bolo dostať prírodu čo najbližšie k nám, aby sme aj znútra cítili les, svetlo a výhľady, ktoré nás na tomto mieste očarili od prvého momentu. A úprimne, dnes si už nevieme predstaviť, že by sme sa rozhodli inak. Reakcie okolia aj moja vlastná reakcia hovoria asi za všetko. Ten pocit, keď sa okná osadili prvýkrát na svoje miesto, bol jednoducho neopísateľný. Postupne sme sa pustili aj do podlah. Po hodinách merania, rezania a skladania sa nám podarilo položiť plávajúcu podlahu v spodnej časti chaty. Pracovalo sa aj okolo okien, kde vznikajú špalety z pôvodného obkladu. Práve takéto detaily sa snažíme zachovať vždy, keď je to možné. A keďže každá chata potrebuje svoje srdce, prišiel čas aj na kuchyňu. Najskôr prišlo rozmeranie priestoru, potom prvé kusy kuchynskej linky a nakoniec sa do práce zapojila celá rodina. Doslova. Každý niesol, čo vládal. Ako prvá našla svoje miesto vysoká skriňa pre chladničku a mikrovlnku. Postupne pribúdali ďalšie časti kuchyne a začalo sa vyrezávanie otvorov pre vstavané spotrebiče. A práve v tej chvíli sme si uvedomili, že už nevzniká len ďalšia prerobená chata. Vzniká miesto, kde sa bude variť, piecť, oddychovať, stretávať rodina a vytvárať nové spomienky. A hoci nás čaká ešte veľa práce, prvýkrát máme pocit, že sa z tejto chaty pomaly stáva náš druhý domov.